Nebudem klamať, keď som v kopcoch a idem pomaličky a je mi zima. Nie, raz som si povedal, že sa na to môžem vykašľať. Megoldjuk. Ja, de Ja? engedték a mi. No, 9 kilákov. 9 kilákov je za nami. Dáme si chlebík. A pokračujeme. Počkaj. Toto sleduj. Kilometr číslo 17. Prvá tretina stúpania za mnou. Tak nič moc. Zima je skutočná, šminka sa neskutočne. A už len 40. Tento sneh to trošku znepríjemňuje, ale inak je to zatiaľ v pohode. Až na tú zimu. Nem tu dom, nemírtem a ďalej neviem. Količka. Jaj. 31. kilometr. Čakaj. Jo, teraz pípol 31. kilometr. Čakaj. Jodleju. Vítam vás na 36. kilometri. Najhoršie je, že pod týmto snehom je často ľad. Hajrá! Za chvíľu budete môcť počuť pípnutie. Tada, 42 kilometrov, maratón hotovo. Ešte koľko? Ešte 15.